Presne pred 30 rokmi vydal Jaro Filip album Cez okno. Titulnú skladbu na ňom otextoval Richard Müller a celá pieseň stojí na dvojzmysle. Chicago, Paríž, Dili, Róma, cez okno vidím a sedím doma. To okno bolo samozrejme Windows. CD malo na sebe okrem hudby aj zo pár počítačových programov. Bolo to v čase, keď internet bol pre väčšinu z nás abstraktný pojem a Jaro bol jedným z jeho priekopníkov. Dnes je pre slovenských umelcov aj športovcov už samozrejmosťou. Michal Jánoš je jedným z 8 hercov, ktorí Jara Filipa stvárňujú v trnavskej divadelnej inscenácii, ale nápad na hru je jeho. Nosil ho v hlave 7 rokov. Čo ho na Filipovi najviac priťahovalo? Nebudem asi hľadať lepšie slová. Marian Varga to povedal najpresnejšie, že človek hromadného výskytu. Ako objavoval rôzne Filipove polohy, od hudby, cez herectvo, rozhlas, internet až po politiku, prekvapovala ho šírka jeho záberu. To bolo pre mňa tak fascinujúce, že mi prišlo, že že to nikto ešte nepriniesol v Trnave, kde začínal, kde sa formoval, že o takejto osobnosti robiť inscenáciu. A dlho to teda trvalo, ale bolo to potom skvelé, keď sa to zrealizovalo. Na rozdiel od Filipa však Jánoš sám dlho internetu odolával. Ja som skrz herectvo bol vždy vyslovene analógový. Všetko muselo byť, že aj text vytlačený, živý kontakt, je to krásne. A do toho pre mňa teraz moje podnikanie mi prinieslo potrebu v tom online priestore sa prezentovať a pôsobiť. O čo ide? Spolu s marketérkou Katkou Čučkovou naštartovali komunikačný projekt. Michal do projektu priniesol odpoveď na to, ako komunikovať. Lebo ja som robil častejšie školenia, väčšinou jednorázové ohľadom komunikačných zručností, niečo k hlasu, k tréme a tak. Katka priniesla odpoveď na otázku, ako komunikáciu obsahovo vystavať. Spolu pomáhajú ľuďom odbúrať strach z vystupovania a zlepšiť prezentačné zručnosti. A toto, keď sme sa snažili potom predstaviť pri prvom školení, tak ľudia si to nevedeli predstaviť v tej teoretickej rovine, ale krásne to potom v tej realite funguje. Ľudia prichádzajú s potrebou pracovať na oboch zložkách. Aj na tom obsahu, ako tú informáciu podať tak, aby bola zrozumiteľná, aby bola zaujímavá, pútavá a zároveň, aby ju dokázali oni sami odprezentovať potom pred tými divákmi, či už v online priestore alebo pri tej osobnej komunikácii. Má radu ako na to, hoc aj bez školení? Každému odporúčam, kto zápasí s týmto pocitom strachu z vystupovania, aby sa do toho hodil. Lebo tak človek postupne ten strach prekoná. A to prajem každému, aby sa cítil tak slobodne z toho, že stojí pred ľuďmi a niečo im vraví. Lebo to je jeden z najväčších strachov, ktorý v sebe nosíme.